Obchod je veľmi dynamický segment. V posledných rokoch prešiel veľkými zmenami a tomu je potrebné prispôsobiť aj práve prípravu žiakov. Od duálneho vzdelávania očakávame, že tie teoretické vedomosti, ktoré žiaci získajú v škole, budú môcť v reáli na našich filiálkach, v našich obchodných domoch si vyskúšať, že budú môcť spoznať všetky tie informačné technológie, ktoré na filiálkach máme, spoznať naše systémy, tovary, tak aby boli pripravení naplňať tie očakávania zákazníkov. To, čo zákazník od nás očakáva, sa postupne mení. Už nestačí len poznať ten tovar. Zákazník očakáva služby na vyššej úrovni, očakáva, že mu budú naši zamestnanci schopní poradiť, že budú preňho takým tým partnerom v tej komunikácii. A to je v podstate aj tá ďalšia výzva duálneho vzdelávania, kde sa snažíme tých žiakov pripraviť. Kaufland je spoľahlivý a stabilný zamestnávateľ, ktorý sa snaží vytvárať všetky podmienky na to, aby sa naši zamestnanci u nás cítili dobre, aby mali podmienky na svoju prácu, aby ich práca bavila, aby dokázali sklbiť svoj voľný čas, rodinu práve aj s tou prácou, nastoliť takú rovnováhu. Okrem toho im ponúkame možnosť ďalšieho rastu, ponúkame im perspektívu, ponúkame im možnosť v podstate kariérneho postupu na vyššie pracovné pozície. Dôležité je, aby zistili, ktorá odborná škola v ich mieste bydliska alebo v ich okolí ponúka práve duálne vzdelávanie v študijných odboroch, obchodný pracovník, predávač alebo pracovník marketingu, aby nám zaslali žiadosť, ktorú môžu buď poslať poštou alebo naskenovanú mailom. Všetky podklady nájdú na našej internetovej stránke. Následne ich pozveme, alebo bude s nimi robený krátky výberový pohovor. Dostanú od nás potvrdenie, ktoré je nevyhnutné priložiť práve k žiadosti o štúdium na strednú školu. Následne stredná škola potom robí s nimi výberové konanie alebo výberový pohovor. No a potom už je len samotné podpísanie duálnej zmluvy.